voir si au niveau comment ça passe. Là où j'avais été, j'ai pas tous les armes à l'homme et tout.
štýlom nejakým. Zatiaľ drží. Tých samotných konštrukcií, zase aby to nebolo také, že je to Lucia konštrukcia. My sme si pomohli tým štýlom, že požičali sme si lešnárske trubky. Že sme si požičali lešnárske trubky a povedali sme, že ich nebudeme zvárať. Neočúvajú. A je to ono. Ono je tu na zámky podávané. Tam dole je tiež zámok, ale ja som to povedal. Nerovnosti si vypokladáme tam, kde treba a to je všetko. A vlastne to, že napríklad tá trubka není navarená v strede, že tam, kde sú 3 metre, že je polovica, že tam bola tá konštrukcia, to preto, aby sme s tým koncom po druhej strany dostali zase tam do... Viete, ako to je strašiteľ konštrukciu, ktoré si nevykutovali.